Spoznávanie regiónu, nové priateľstvá a športový výkon. To boli hlavné dôvody, prečo prišli na štart účastníci už 11. ročníka cyklotúry mikroregiónu nad Holeškou. 43-kilometrovú trať sme absolvovali spolu s nimi. Každý oslavuje deň ústavy po svojom. A tak tento deň pracovného pokoja využilo vyše 500 cyklistov v športovom nasadení na akcii s názvom Cykloholeška Tour 2017. Jedná sa už o 11. ročník tradičného prejazdu na bicykloch cez obce mikroregiónu nad Holeškou. Táto cyklotrasa je zatiaľ len taká, je taká cyklotrasa, že je vyznačená po miestnych komunikáciách a po štátnych cestách a do budúcnosti sa teda zaoberáme už vybudovaním aj normálnej projektovej cyklotrasy, ktorá by bola mimo týchto komunikácií. Každý rok sa štartuje z inej obce či mesta. Tento rok celý peloton vyštartoval z Vrbového, kde bol i cieľ. Keďže sa nejedná o preteky na čas, zúčastnili sa všetky vekové kategórie, počnúc deťmi v doprovode rodičov a končiac seniormi na dôchodku. Cyklisti si mohli doplniť energiu na dvoch miestach, na námestí v Krakovanoch a pri Kaštieli v Chtelnici. Najväčším problém samozrejme sú pozemky. Vysporiadanie, beriem to v globále ako celý mikroregión. V našej obci sú to nie je až tak náročné, lebo vlastne nám do toho jednania budúceho vstupuje taký majoritný vlastník v dvoch lokalitách. Takže to si vieme vyriešiť a máme prísľub na vyriešenie tohoto. A v súčasnosti nechávame spracovať štúdiu, ktorá bude riešiť už detaily trasovania. Trasa bola dlhá 43 km, miestami aj s veľkými prevýšeniami. Vďaka náročnosti prvej časti trate sa 512 členy peloton po prvú občerstvovaciu stanicu v Chtelnici značne natiahol. V prípade potreby sprevádzali cyklistov zabezpečovacie vozidlá. Celý život som športoval a som zdravý, takže mi to nevadí. A predo mňa dnami som bol v hornej strede si zaplávať na bicykli taktiež a naspäť do veľkej kostola, takže nebol problém pre mňa. Samozrejme, že určitý taký rešpekt je, ale je to dobrá cyklotúra, lebo išlo sa pomaly a bezpečne. Obrovsky zaostávame za Českou republikou, kúsok za hranicami, vidíte nádherné cyklotrasy v ktorejkoľvek dedine a tu je problém presadiť jednu nádhernú cyklotrasu Piešťany Vrbové len kvôli tomu, že protistojí malá skupinka záujemcov, ktorí majú svoje osobné záujmy na železnici. Považujem za veľmi dôležité, aby tí, ktorí vlastne využívajú bicykel na trávenie voľného času, na premávku, do zamestnania, do práce, aby sa nechali počuť, aby kričali, rozprávali, písali, lajkovali a vyjadrovali svoj názor. V súčasnosti máme prisľúbených z Trnavského samosprávneho kraja čiastku 39 000 € na projektovú dokumentáciu na výstavbu cyklotrasy Veľké Kostolany Trebatice a verím, že v krátkej dobe aj obyvatelia nášho regiónu pocítia to, že sa budú môcť previesť či už za zamestnaním do práce alebo tak ako dnes formou teda trávenia voľného času na bicykli po bezpečných cestách v rámci Piešťanského kresu. Krásy regiónu, v ktorom žijeme, sa dajú vychutnávať aj na dvoch kolesách a zároveň tak posilniť svoju kondičku. V cieli všetkých účastníkov očakával guláš a deti aj drobná sladkosť. Pre Západoslovenskú televíziu Veronika Chrvalová.